No. Ako som hovoril, dám sa na baskat. Je to tu. Mám baskat, ľudia, oficiálne. Kámo, ako sorry, že nadávam, ale kámo, vyzerám jak Eminem, kámo, normálne Slim Shady by som tu mohol teraz repovať. I'm Slim Shady, dobre, toto je len tak, že mám baskat, názov videa, dal som sa ostriať, a.k.a. mám baskat. Napíšte mi do komentáru, či to je dobré. Kamaráti mi povedal, že to nevyzerá až tak zle. Som to ukazoval Daviksovi, mi neveril, tak som dal preč kameru. A už vidí. Tak no, vyzerám jak Slim Shady ešte s tým reťazkom. Dobre, pokiaľ sa vám toto videjko ľúbilo, nezabudnite hodiť like, odber, idem teraz samozrejme domov, idem si na sprchu. A klasika, idem točiť videjka, alebo idem von, čus.